Także ja Adolfi pewnie dziękuję za brawo Adolfi, pewne przywitanie. Dziśko, prosim. A tu poczęcie pani zastupki, no po prostu by są bardzo lubieni, no wreszcie na kilku nie mam, nas chce cicho. Także ważne dami, ważne pani, mili hostia, pani prymasłowka, pani rejcielka, pan prezeda. Wszystkich was witam na dołu oczekawanym odhadowaniu Sony, Ludovita Szkóra. Ak ste všetci vedeli, dlho sme to tajili a dlho sme nedávali najavo, že sa jedná o nejakú múdru vec, že sme na nejakých vývotajoch písali na plakáty, že je to nejaký abstraktný projekt. Hneď na úvod by som chcel poďakovať ľuďom, ktorí za týmto projektom stoja. Menovite ďakujem členke študentskej rady a podpredsedničke študentskej rady Barbore Ejmanovej. Tretieho ročníka Robertovi Lorencovičovi. Študentke tretej triedy Ivete Košťalovej. No a informatikovi Matušovi Zubkovi. Trochu oficjalniejsze. Dołączymy między nami przywitać pani prymatorkę mesta Zwolen Lechu Markowiczową. Witamy. Witamy między nami panią dyrektorkę gimnazji Ludovita Szkóra, pani Ewę Chorun. Pani doktor. Także między nami witam pana doktora Roberta Konauzera, predsedu Rady Rodziczowskich Zróżeń i Gimnazji. Škole niečo, čo bude významné 25. výročia.
členskej rady. Pred týždňom sme prebrali cenu Brilliant za študentskú televíziu a teraz toto, to je proste čerešnička na dorte, za ktorú ďakujem našej študentskej rady a budú tu zapísaní na veky, pokým naša škola bude stáť. Takže blahoželám a ďakujem. Ktorého odnes budete vidieť každý Boží deň, keď budete vidieť do školy. Ja